Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme asi najväčšie video, alebo video, na ktoré som sa najviac tešil za celú túto sezónu, pretože máme tu takéto poriadne petardy, viac menej teda, no je to skoro F4, tu máme jednu Pumu 2, ale ináč je to F4. Pôjdeme Monster 8, Dumbum 5G, Dumbum 30, 50, Mamba, Cobra 8 a tuto vzadu sa nám ešte schováva titánová guľová Puma, ktorá má 295 gramov, ale aj s výmetom, takže čistej výbušnej zmesi by mala mať okolo 240 alebo 50 gramov. Takže fakt akože strašne veľa, je to obrovská rana, ale uvidíme, že kam sa až v tomto videu dostaneme, pretože podstatou bude, že tu máme takéto okná a pozrieme sa, že či dokážu petardy, veľmi silné petardy, ich vybiť, čo uvidíme, pretože fakt si nie som istý, že či to zvládnu alebo nie, takže preto sme tu dneska s takýmito petardami. Ja predpokladám, že Cobra 8 by už mohla niečo spraviť, ale fakt neviem. Máme tu takto jedno vzdialenejšie, dve takto blízko, potom ešte tu máme takúto kamerku, tu máme slow-mo a ešte máme jedno náhradné okno. A samozrejme, ak by ste chceli nejakú klasickú pyrotechniku, tak sa určite pozrite na stránku Pyro.sr. Neviem, kedy presne toto video vyjde, ale ak vyšlo ešte pred Vianocami, tak myslím si, že stíhate nakúpiť na Silvestra, ale poponáhľajte sa, link máte v popise. Ja to už nebudem takto obkecávať, pozrieme sa na samostatné petardy a ideme na to. Na začiatok začíname vlastne s jedinou petardou, ktorá je kategórie F3, je to Puma 2, takže 2 gramy zlože. Naozaj búcha dobre, včera som ju aj odpaloval, takže naozaj pekne búcha. A tieto dve okna sú vzdialené cca 2 metre, aspoň odhadom. Potom toto by malo byť vzdialené tak 4 metre, ale tiež len odhadom. Od tohto ako neočakávam nič, ale musíme začať od niečoho slabšieho a ideme sa vzdialiť. Dopredu hovorím, že toto neskúšajte, slúži to len na pobavenie a na edukačné účely. My sme profesionáli, vieme čo robíme a ideme na to. Ako ste mohli vidieť a počuť, tak hneď prvá petarda, dosť pekná rana. Samozrejme, s oknami sa nič nestalo, ale na to, že to bola dvojgramovka a máme tu viac menej 120 krát silnejšiu petardu, tak akože som na to fakt zvedavý. A dúfam, že to tie okna vybije, pretože potom by to bolo dosť o ničom, ale tak aspoň by sme zistili, že tie petardy až tak tie okna nevybijajú. Ako ďalšiu petardu tu máme Dumbum 5G, čo je už trošku upgrade do tej dvojgramovej. Je to už aj kategórie F4, čo úplne nechápem, ale tak dobre. A uvidíme, že čo to spraví s tými oknami, aj keď si myslím, že nič, ale tak uvidíme fakt. A ešte chcem podotknúť, že väčšinou tie okna teoreticky by mohlo vybiť, pretože sú v dome. A je to vlastne jediné miesto, kde môže tá tlaková vlna prejsť, ale tak neviem, že či to bude fungovať aj tuto, keď ich máme len tak vo voľnom priestranstve, ale tak na to sme tu, aby sme to otestovali. Ideme na to. Tak toto bola naozaj väčšia rana. Trafil ma kúsok papierika, iba sem takto priletel. Takže preto stojíme radšej ďalej, pretože s týmto už nie je sranda, s takýmito petardami. Ale ako ste mohli vidieť, tak fakt veľmi pekná rana. Som zvedavý na tie silnejšie, pretože začína to fakt z hurta. Tuto to vybuchlo, je tam len mierny otlačok. Okná sú samozrejme v pohode. A ideme na ďalšiu petardu. Ďalej tu máme petardu Monster 8, čo je vlastne Big Bang 8G. Ale teraz sa to volá Monster 8, albánska petarda, ale vlastne je to Pyro.sr, takže mám v tom fakt mišung, ale proste 8 gramová petarda, čiže zase trošku upgrade, ale je tam fakt cítiť ten rozdiel medzi 5 a 8 gramami. Sú naozaj kvalitne spravené a zase takisto, myslím si, že sa s tým nestane nič, ale ideme na to. Zase to bolo vyložene cítiť ten rozdiel, toto bola oveľa väčšia tlaková vlna, možno mi už aj zalahlo v ušach, takže zase sa budeme musieť trošku vzdialiť. Ale okná máme samozrejme v pohode. Keď sa pozrieme na pník, tak je tu teraz bordel, pretože keď vybuchne takáto silná petarda, tak ona vysaje ten vzduch, alebo ak by som to povedal, aj ten bordel so sebou, takže preto tu je bordel a nie je to všetko odfúknuté. Okná sú pohodička, uvidíme, ak vyzerá slom, ale myslím si, že nič viac menej sa nedieje. Ale keď sa sem pozriete, tak začína opadávať farba z tých okien z druhej strany, takže jednoznačne nejaká tlaková vlna tam je. Ako ďalšiu petardu tu už máme takúto väčšiu, je to konkrétne Mamba, tuším má 18 gramov, hej, má 18 gramov. Je to takáto pekná, už tučnejšia petarda. Veľmi dobrá za mňa, pretože 18 gramov je už fakt sila a zároveň to nie je niečo strašné, takže uvidíme, čo to spraví, ale keďže tie tlakové vlny sa fakt rapidne zvyšujú, tak mám dneska nádej, že tie okna to nevydržia. Aj v to dúfam. Ideme na to. Už bolo počuť aj miernu ozvenu, ale teraz som stál výrazne ďalej, takže nebola to pre mňa až taká rana, ale uvidíme, že čo sa stalo na mieste odpalu. Keď sa sem pozrieme, tak
nevidím tu nič, nejakú zmenu, zase trochu bordelu na odpadovacom pníku a tuto nevidím, že by sa niečo stalo, nejaké pukliny alebo tak. Je tu možno viacej farby, zase sa tie okna trošku rozpadávajú a opadávajú. Tuto tiež nič také, ale zase je tu trošku farby. Ďalej tu máme zase takúto červenú petardu, ale teraz je to petarda Dumbum 30. Stredná výroba, takže nie je to ani staré, ani nové. Je to tá podľa mňa najhoršia výroba, ale tak to zase tak neovplyvňuje. Má skoro 30 gramov tuším, takže to je proste jedno, že je to táto výroba. Najväčšie minus je ten nekvalitný knot, ktorý sa láme, ale tak to je tiež jedno. Je aspoň dlhý, takže to je pohodka. Uvidíme, že čo to spraví s oknami, ale zase nemyslím si, že ich to vybije. A ideme na to. Akože povedám, že toto sa mi moc silne nezdalo. Neviem, že čo to bol za výbuch, dalo to fakt veľký flash, ale že by to bola nejaká rana, no neviem. Ideme sa tam pozrieť a uvidíme. Keď sa pozrieme na miesto odpalu, tak není tu viac menej žiadne novinky, trošku bordelu, ale nič také, možno otlačený štuplík, ale poviem vám, že sa mi to fakt nezdalo. Tie dumbumky nejako akože podľa mňa dobre nebúchajú. Neviem, môžete mi napísať, čo si o tom myslíte vy, ale mne sa zdá, že je to dosť shit. A ešte zaujímavé je, že tuto je kúsok dumbumky, ktorý tam neviem jak padol, ale dobre, asi zhora, to je jedno. A okná sú v pohode. Ďalej tu máme petardu, ktorá bude podľa môjho názoru oveľa silnejšia ako tá Dumbum 30. Je to nová Dumbum 50 a podľa mňa v tých starých a stredných týchto silných dumbumoch bol nejaký šitný prach, pretože sa mi to fakt nezdá, dalo to veľký záblesk, ale nejaká rana to proste nebola. Takže uvidíme, čo spraví táto 50. Aj som predĺžil knot, aby sme mohli lepšie ujsť od toho a ideme na to. Už akože mám trošku nádej, že by mohli tie okna puknúť, ale tak uvidíme. Presne o tomto som hovoril. Oveľa väčšia rana, jak tá 30. Proste tá 30. bol dosť shit, takže uvidíme, čo je s oknami, ale tipujem, že nič. Kúkajte na to, jak to tu vyzerá po výbuchu. Pník zase viac menej nič. Tu sa ešte trošku dymy z tejto diery, jak tam nafúkal dym, ale pník akože pohodka. Trošku je už puklina v strede, ale neviem, či to vydrží tú 200, ale tak uvidíme. Ale keď sa pozrieme na okna, tak skla síce drží, ale kúkajte na to, normálne tá tlaková vlna zhodila kusy nejakej, neviem, jak sa to volá, tmel alebo čo, proste ak je tu zatmelované tie okná, takže to je fakt kusisko. A ešte som tam zašprajcoval tento palec tuto medzi tie okná a aj ten proste zhodilo, takže tlaková vlna bola fakt silná, ale okná to zatiaľ vydržali, ale uvidíme, čo proste spraví tá 100 a 200. Keď sa pozrieme na toto druhé, tak zase trošku viacej opadalo, ale nič také strašné. Pozerajte na to, čo tu máme. Normálne takáto petarda, ktorá sa mi už aj nemestí pomaly do záberu. 100 gramov, Cobra 8, predĺžený knot. Konečne si odpálime na voľno, pretože furt ju dávame do niečoho, takže konečne budeme počuť tú pravú ranu. Fakt sa na to teším, vyzerá nádherne, knot je takto predĺžený tým ružovým pomaly horiacím. Zase sa trošku ďalej vzdialime a teraz už fakt dúfam, že by to mohlo tie okná vybiť, pretože tá 50 spravila fakt túto galibu, takže uvidíme, čo to spraví a ideme na to. Hádam sa to chytí, pretože ten spoj je taký všelijaký, ale uvidíme. No, ty svinia hor. Chorý, nice. Sa fakt teším. Tak toto je extrém. Asi najlepšie video, aké som kedy natočil. Chlapci, pozerajte ten dymový hríb, čo ti šibe. Tak toto je niečo nepopísateľné. Čo vám jebe, chlapci, toto je jedna z najlepších rán aj najlepších videí, aké som proste kedy točil, pretože toto je fakt extrém. Začneme túto pri odpalovisku, tu už je kus kôry. Môžete vidieť, že normálne len tá tlaková vlna, tu ten pol metra od tela normálne zdvihla zem, spravila tu viac menej kráter, aj keď to tam vôbec nebolo položené. Pník viac menej drží, aj keď normálne kusy, zaostrím vám to,
kusy toho dreva sú normálne vytrhané, alebo neviem, čo sa tam zaseklo, takže extrém, tu to tiež môžete vidieť. A keď sa pozrieme sem, tak toto je presne to, čo som od toho očakával. Pozerajte na to, celé to sklo je totálne roztrieštené a nebolo to tým, že by padlo alebo niečo, pretože tu ešte aj stojí. Kamera to len tak uhla sa tomu, ale no, toto nám trošku nevyšlo, to budeme musieť zbierať, ale nebojte sa, všetko to pozbierame. Kúkajte na to, jak to dopadlo celé roztrieštené, tuto dokonca ešte stojí. Toto takisto, takže som zvedavý na pohľad z tejto kamery, aj pohľad z tohto sloma. A tuto pozerajte, toto normálne, ak bolo dvakrát ďalej, tak prežilo. Takže teraz mám ešte stále dilemu, že či sa oplatí tam dávať túto guľovku, čo je tam na stolíku, alebo nie. A stále vám to neviem povedať, ale tak uvidíte asi podľa dĺžky videa, pretože rozhodneme sa za chvíľu, ale toto sa vydarilo fakt parádne a dúfam, že aj tie druhé pohľady budú suprové. Takže ľudia, nakoniec sme sa rozhodli tak, že to ukončíme túto, pretože myslím si, že to stalo naozaj za to a že keby náhodou to už nevíde, tak by to bola škoda, takže uvidíte tú guľovú bombu v nejakom inom videu určite. Ale ešte to nie je úplne koniec, pretože niečo vám k tomu chcem povedať, upracujeme si to a tak. Takže potom, čo sme si pozreli slomo, sme rozmýšľali nad tým, že či to netrafil nejaký kúsok papiera, ale v tom slome je proste vidieť, že jak tam došla tá tlaková vlna, tak sa to všetko naraz rozsypalo, takže dajme tomu, že to bola naozaj čiste tá tlaková vlna a žiadne kúsky papiera, pretože teoreticky by to mohla rozbiť aj tá Dumu 50 s tými papierikmi, takže to by sme k tomu povedali. A ešte bolo vidieť v tom slome aj to, že tie papieriky preleteli tým oknom až potom, jak už bolo rozbité, takže čak videli ste to slomo sami, takže uvidíte a môžete mi napísať, čo si o tom vymyslíte. A keď sa pozrieme takto na tie črepiny, tak sú všetky takto nádherne dlhé, pretože sa rozbilo to sklo vlastne všade naraz. Nebolo to, že niekde trafil kúsok a sa rozsypalo, ale rozsypalo sa celé čisto len od tej tlakovej vlny. Aspoň to je náš názor, akože môžeme sa mýliť, ale pravdepodobne to bola tá tlaková vlna. A vyzerá to naozaj zaujímavo, jak sú proste také tenké, divné kúsky toho skla, ak sa to rozsypalo. Ideme si to upratovať. Väčšinu chytili tie vrecia, ale niečo tu máme takto, takže to všetko pozbierame, to by nemal byť problém. Samozrejme vám to aj ukážem a myslím si, že tá guľová bomba už nie je potrebná, pretože keby to náhodou nevyjde, bola by to škoda. A uvidíte ju možno v silvestrovskom špeciáli, alebo aj inde. A som rád, že to takto vyšlo, pretože keby to nerozbije, tak by to bola škoda. Ešte tuto pozrite takýto kusisko skla, ktorý tam vy ani nevidíte, ale je zapichnutý v zemi. Neviem, jak by sa vám to mal ukázať, možno teraz to vidíte lepšie, takže toľko k tomuto. Ak sa vám toto extrémne video páčilo a ste tu noví, tak určite nezabudnite dať odber, pretože dosť veľa z vás tu odber nemá, čo je škoda, ale tak myslím si, že tie videá vás bavia podľa toho, čo vidím. Ak sa vám aj toto páčilo, nezabudnite dať like, môžete mi napísať nejaký pekný koment alebo aj škaredý. A ja sa už s vami lúčim. Zatiaľ sa majte a čaute.